Most cez rieku Váh je oficiálne po roku a pol otvorený. Boli sme na jeho rozsvietení. Cestný most bol uvedený do predčasného užívania po viacerých minuloročných avizovaných sprístupneniach v januári tohto roku. Rekonštrukčné práce trvali celkovo 541 dní až do začiatku augusta. Veľa obyvateľov to vnímalo veľmi negatívne. Mali sme síce problémy na železničnom moste, ktorý slúžil ako jediná náhradná komunikácia, ktorá spájala obidva brehy Váhu. Mesto samotné v tomto čase, môžem povedať, že naozaj si oddychlo od tej veľkej intenzity tých aut. Na úkor toho, že museli sme obchádzať cez Sereď alebo cez Piešťany. Veľmi si cením tých ľudí, ktorí to naozaj že bez reptania zvládli a vedeli pochopiť túto zložitú situáciu. Najdlhší most v našom kraji o dĺžke vyše 340 metrov je úplne obnovený, bezpečný, má výrazne predĺženú životnosť a tiež je rozšírený o nové chodníky a cyklochodníky. Náklady predstavujú 5,5 milióna. 100 eurofondy a štátny rozpočet 5,3. Termín ukončenia projektu bol koniec júna tohto roku. Sme tu začiatkom augusta. Bodaj by sme mali všetky projekty také, že meškajú iba 2 mesiace. Rozsvieti sa 299 letiek. Naša samospráva tu na v Trnavskom samosprávnom kraji má farbu modrú a žltú. Štátnych, teda našich, biela, modrá, červená. A lohoveckých biela, modrá. Keď tak do Trnavy, tak som išiel cez Sereď. Samozrejme, že teraz som rád, že je to opravené a teším sa, ako to rozsvietime dneska. Konečne. Ja som tu bol 64., keď som mal 18 rokov, keď sa otváral ten most. Bola to taká veľká sláva ako dnes? To troška vacek. A bola tam taká promenáda po moste, čo sa ľudia prechádzali skoro 2 dny. Projekt mosta je dokončený. Projekt oprav príjazdových ciest na most je ešte v procese realizácie. Financované to je priamo z rozpočtu župy. Týka sa to časti komunikácie od mosta smerom Pokruhač smerom do Hlohovca, kde bude kompletne vozovka vyfrezovaná a nanesený nový asfalt. A z druhej strany smerom na Šulekovo bude vozovka zhruba v 50 metroch vymenená takisto, pretože je tam narušená tá časť vozovky, ako chodili nákladné autá po podmost. Podľa Trnavského samosprávneho kraja sa od roku 2025 začne aj s rekonštrukciou kruhových križovatiek pred a za mostom. Stanú sa z nich priesečné križovatky s inteligentnou svetelnou signalizáciou. Zlepšiť dopravnú situáciu v meste by mali približne o 10 až 15 % do obdobia vybudovania obchvatu Hlohovca.